Ďakujem, ďakujem. Dobrý večer, milí diváci. No, ešte máte približne 2 hodiny na to, aby ste niekomu povedali, že ho ľúbite. Pretože dnes je čo? Čo je dnes? Áno, Valentína. No, možno sa zúčastňujete tohto romantického šialenstva, možno nie. Ale každopádne povedať niekomu, že ho máte radi, alebo spraviť niečo romantické, je určite pekné. Svätý Valentín žil v Taliansku v časoch cisára Klaudia II. Ten zakazoval vojakom uzatvárať manželstvá, lebo to podľa neho oslabovalo ich bojaschopnosť. Ale Valentín tento zákaz ignoroval a naďalej tajne sobášil zalúbené páry. Jeho konanie sa donieslo cisárovi, ktorý dal rebelujúceho kňaza uväzniť. Pred svojou popravou stihol prinavrátiť zrak a sluch postihnutej cére svojho žalárnika, do ktorej sa podľa legendy dokonca zamiloval a traduje sa, že pred svojou smrťou poslal dievčaťu lístok s podpisom od tvojho Valentína. No, všetko sa to skončilo úplne neromanticky, 14. februára ho sťali. No, teraz niečo veselšie, príde mladík na Valentína do cukrárne a pýta sa predavačky, prosím vás, máte perníkové srdce s nápisom pre moju jedinu? Áno, máme, tak si vezmem 5 kusov. Tak ešte jeden taký romantický, rozprávkový. Popoluška je už stará, chudobná, chorá, osamelá. A jedného dňa tak sedí v húpacom kresle, na kolenách má svojho čierneho kocúra a zjaví sa dobrá víla. Popoluška, keďže si bola celý život dobrá, tak ti splním 3 želania. Aké je tvoje prvé želanie? Chcem byť taká krásna ako za mladá. Želanie sa splní. A chcem byť opäť bohatá. Víla splní aj toto želanie. A chcem, aby sa z môjho kocúra stal krásny mladý princ. Víla splnila všetky želania a odišla. Krásny princ sa otočí k Popoluške a hovorí, stavím sa, že teraz ľutuješ, že si ma dala vykastrovať. Dnes sa tu budeme baviť aj o romantike, samozrejme. K romantike určite patrí hudba. Dámy a páni, prichádza môj prvý host, Ľubica Malachovská-Čekovská. Ľubica Malachovská-Čekovská je skladateľka vážnej hudby a zdá tvoje najväčšie dielo z posledného obdobia je autorská opera Dorian Gray. Áno, však? Áno. A o tom dokonca písali aj v New York Times. Nie, že by som sa dočítal, ale počul som. Je to pravda? Áno, je to pravda a ja som veľmi pyšná. Pyšná. A teším sa veľmi z toho, že aj toho roku dokonca bude Dorian Gray znova na doskách Slovenského národného divadla. Čiže to opera v Slovenskom národnom divadle. Áno, áno. Áno, no to chce veľký potlesk, určite. Ja keď som si o tebe čítal, pozeral, je toho strašne veľa. Tak ja neviem, skúsme to nejak v skratke. Čo je nejaký dotazník, že by sme si urobili? Taký rýchly. Nie. Áno, rýchly dotazník si urobíme. Čo je štúdium? Štúdium na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. A potom som študovala na Kráľovskej hudobnej akadémie v Londýne. No a potom prišlo vydavateľstvo, ktoré si ma zobralo pod svoj patronát, Berenreiter nemecký. A žijem v Bratislave. Pri Bratislave v malinkom mestečku, mám 2 deti a k tomu sa dostaneme, čo máš veľmi predbíhať. Okrem hudby skladám aj prádlo. No a teraz poďme niečo o dielach, čiže ktoré sú také, Doriana Greya sme už spomenuli. Dorian Gray, áno, Dorian Gray, potom... Ostatné nejaké? Teraz som práve dokončila skladbu pre SN Philharmonie v Nemecku. Skladba sa volá Palingenia. To je to taký zvláštny názov, ale je to vlastne názov jedného malinkého hmyzu, ktorý žije jeden deň, podenka. A tak som si vymyslela taký príbeh, ktorý vlastne... Ten, no tak jeden tón znie. Áno, skončí. Konec. Áno. Moderná opera. Akurát, že trvá 20 minút. 20 minút až zúči. Úďa. Našťastie.
Našťastie tam znie niekoľko iných tónov. Tak okolo, nie? V veľkom orchestri, ale áno. Celý hmyz je tam okolo, celý hmyz je tam áno, okolo, áno. Nie len tá chudera, tam sedí, áno. Áno, kto tak okolo nej? Tak sú tam klarinety, hoboje, fagoty, áno, mám tam 4 horny, 3 trúbky, 3 tromby, velikánske, 4 perkusionisti a strašne veľa sláčikov. Áno. No a ja viem ešte, že strašne veľa ocenení máš za svoju skladateľskú činnosť. Tak sa nám pochvál. Ale no, tak je náj, pochvál sa. Ja sa tu nechce hovoriť. Ale nie, no tak ja sa... Alebo to neviem prečítať. Ja sa... Musíš pomaličiť. Tak to povedz ty. Ocenenie hlavnej ceny Tatra Banky minulý rok. No to by som povedal, no to je Tatra Banky. Sa veľmi teším. Ťažšiu cenu. Dobre, a potom, keď som bola na Royal Academy of Music v Londýne, tak tam som dostala Cuthbert Non-Composition Prize, alebo Leverhulme Award a takéto milé ocenenia, ktoré človeka tak trošku potešili popri tom štúdiu a ťažkom štúdiu, lebo to vôbec nebolo jednoduché. No. A hlavne ja som si tam v tom Londýne, okrem toho, že som študovala, tak som aj chodila po tom Londýne, hrála som starý jazz v Savoy hoteli napríklad. No. Ja viem o tebe, že neskladáš len vážnu hudbu, ale teda, že si odbehneš aj do iných žánrov. Áno. Naposledy som mala tú česť spolupracovať na filme Rukojemník, alebo robila som tiež hudbu toho roku, teda pre jeden dokument 38, tuším. A do televízie niečo činím? A do televízie som robila, áno, seriál Kolonáda napríklad. No, to je náš, slovenská televízia. Alebo potom ešte Kriminálka staré mesto, dve série no, som robila. To? Ale tak ako, no. No, to ste nevideli však? Nie, no, ale tak zase, skrátili človek neviditeľný. Ja som rada, keď ma aj radšej počuť, ako vidí, no, tak. Takže trošku som v takom, trošku sa hanbím. Skladateľstvo máme za sebou, vážna hudba. Tak poďme teraz Valentín. Malachovská, Čekovská, takže podľa toho vám je jasné, že manžel je Sveťo Malachovský. Áno, Sveťko je vlastne... Sveťa poznáte, herca, komika, určite všetci. Ako ste sa zoznámili? Poďme na toho Valentína. My sme sa zoznámili so Sveťkom v Radošinskom nájemnom divadle, kde som robila hru pre pána Štepku a pre jeho predstavenie Veľké ilúzie. Áno. A potom raz pri Štedrej večeri. Sveťko je taký netradičný človek, veľmi romantický a úžasný a našiel taký ten najneočakávanejší moment večera, ano. Kedy som sa tak išla nejak prejsť a tuším som chcela odskočiť si na toaletu a Sveťko tak ma odchytil a položil mi krásnu takú otázku, na ktorú som povedala áno. Počkaj, pred záchodom, aká to bola otázka? Teraz som sa stratil teraz v tom príbehu môj, trochu. Môj milovaný je tam voľné? Áno, nie. Bola to veľmi krásna otázka. Že čo? Či čo? Či čo? Či áno, ja som povedala. Že či si ho vezmeš? Či si ho vezmem za manžela. A ty si povedala? A ja som povedala, že áno. A aj prsteň bol všetko? Aj prsteň bol, aj všetko, aj prísľub a ja som povedala áno a... Aj si klakol? No, tak to si už nechám pre seba. Čo si necháš pre seba? Myslím, že myslou si to určite, ten akt došiel. No ako teda odovzdal ten prsteň? Tak mi ho podal, dal mi ho na ruku. A ja som mu teda za to venovala svoje srdce. Ale... A viac to už neviem krajšie povedať. Ale... Ľubica, ja im to prezradím, to mi nehovor, že to bolo len tak odovzdané. Bolo to naozaj krásne. Prestaň, povedz, ako to bolo. Môj milovaný manžel si zobral prstienok a položil si ho takto tu na košelu, tak to mal schované a poprosil ma, aby som mu niečo len opravila na saku, ktoré mal na sebe a ja som si to tam našla. Takže bol to naozaj veľmi romantické a nebudem to už viac komentovať. Dajme tomu. Humorista. Humorista. Pod golierikom. Hľadaj. Pod golierikom. Nie, to je, ja som vedela, že... Áno, sa... Humorista. Nám ale znie Wagner, áno. No, čiže nemusíme to konkretizovať, je nám to všetkým jasné, že on ho teda nemal v ruke, ty si ho mala nájsť, našla si ho áno. A dodnes ste spolu, no. Áno, aj nám fajn. Aj vám fajn, výborne, no tak to.
Ja si myslím, že teraz najvyšší čas, hovoril som na začiatku Valentín k Valentínovi, že patrí krásna hudba, nie? Romantické melódie. Ty máš nejakú svoju obľúbenú, že romantická melódia? No... Že zaznie a už sa chceš boskávať so svetom alebo niečo. Nie? Alebo hľadať prsteň alebo niečo. Ja tých, nie, tých melódií je strašne množstvo. Strašne veľa. Strašne množstvo, takže... Ja zahráme? Tak môžeme si zahráme. No dobre, takto, dáme si klavír sem a ideme na to. No dobre. Tak.